Takže čau, kde tu je tam kurva 225 s kanálom Slovak LP a dnes tu máme ďalší diel Mafie 2. Už sa blížime pomaličky ku koncu tejto série. Ideme sa odvon typnúť. A ideme na ďalšiu misiu. Presne do prdele, lebo telefónnu budku už nepoužijeme. Dobre, presne toto sme chceli. Aj takto sa dá zbaviť o nehľadanosti. Či ani nie. Nevadí, tak prvý fail. Dúfam, že teraz tu už nebudú policajti. A nezbavili sme sa hľadanosti. Tak teraz to už vydá. Máme 20 tisíc, tak prečo by sme nepodplatili policajtov? Hej, tady Joe Barbaro, odvolaj ten oháze, postaram sa, aby sa ti to vyplatilo. OK, poďme si dať auto zebrať. Najskôr si označíme bod najbližšej misie. Tu je, tu si vsaď. Kontrakt. Arena Mastňáku. Máme 3 misie. Pôjdeme na túto, čo je najbližšie. Učorujeme si auto.
Tento týždeň vám vynahradím moju neaktivitu tým, že pridám 3 videá. To máte taký, že človek stále v robote. To si fajn, Barbaro, uvidíme, jestli seš tak dobre, jak sa tvážiš. Máme tady jednoho podradného mizeru, ktorý si dovolil vlažiť si na našem území vlastný polívčičku a neplatiť podíl. Chci, aby z toho do našeho poslal správu i zbytku našich chlapov. Nájdi ho a zabij ho, pak zlikviduj i celú jeho part, udelej to a pak sa za mnou stav. Pokud to nedokážeš, tak budeš ešte prosiť, aby te predal Lukovi. Nájdi tu prohanú svini, sundej ho i z celou jeho partiu. Máme štart. Sleduj sáska, že drž sa dosť ďaleko, ať si ťa nevšimli. Watch repairs. Oprava hodiniek. Zdravím, jeden nový čas vás poprosím.
No chvá, tu stojím, nech trošku ďalej zajde. Dritti. On sa odvrie. On tam vlastal. Šmejt. No, mizni už s tým autom. Nejdeme páčiť zámok, rovno ho rozbijeme o tienko.
Jay to zabil. Nemá státny znak, v akom tanky nemá. Tak to sa jazdí. V reálnom živote to neskúšajte. Tak k nemu nemôžeme vám ho približovať. Potom si zoberieme jeho autíčko. Nachvál udržujem premávku, dávam mu náskok. Tak kde je rozstrieľaný supermarket.
Kriste Pane. Krátky treba používať a tu už ideme na gvazdice, takzvané mačacie hlavy. V reále by som musel zostať na stopke. Nejaký štvrčený hub. Doriti. Ten má jednou šupou strediu. No nič, tak ja si, tak si to strihneme. Tak si to strihneme a potom sa k vám prihlásim. No, tak som ich vyzabíjal. Dajte tu, kde mal byť Playboy.
Máme. Vezmeme si toto jeho autíčko. No a ešte sú tu... Čo je to za auto? Ešte sú tu tak, kde tri playboye. Delícia grande America. Kde je tá bezpečná zóna? Kúsok. Nezapol som si už ani stopky druhýkrát. Stoj. No, chytré. Joey, makaj. Na poslednú chvíľu. No dobre, toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, tak nezabudnite zanechať like. A ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.